Raz a znova zdravím sa Spider a vítam vás pri ďalšom videu. Tentokrát tu máme TOK 2 Hviezdička. Hviezdička akože pre dospelých, aby sa nepovedalo. Nie, jednoznačne tento stroj si opäť zaslúži našu pozornosť tak ako všetko, ale máme tu menší problém. Od toho by som ho spravil už niekoľkokrát a vždy som povedal to isté a vždy som povedal vlastne všetko a nič. Ako je to vôbec možné? No je to jednoduché. TOK je, ja stále hovorím, že špecifický tank, ale tentokrát hovorím naozaj, skutočne toto je špecifický tank a myslím, že by to absolútne nikto na tomto tu kanáli ani na celom svete nebude vyvracať, pretože TOK je naozaj asi najunikátnejšia hovadina, akú tu v tejto hre máme. S výnimkou niektorých teraz blbostí, ktoré sa chystajú pridať do hry v rámci tých osobných misií, ale to si necháme na nový rok. Takže Hot TOK, čo si zač, povedz nám niečo o sebe. Takže volám sa Hot TOK, som Tier 6 britskej výroby a som nehorázne pomalý. Naserem vás už len svojou úžasnou rýchlosťou, ktorá vás naozaj privedie do šialenstva. To je fakt, 14 km za hodinu a to klesáme, 15, neuveriteľná hodnota naozaj, to je. Už teraz som z toho nervózny a treba to trošku zrýchliť, takže rýchlosť vidíte, vidíte aké to rýchle a ja to fakt teraz zrýchlim z dôvodu jednoduchého a teraz z dvoch dôvodov, prvé potrebujem si ešte si pozrieť všetkové video a teraz ten dôležitejší dôvod, aby mi náhodou nesekol replay, pretože ono ten replay seká hlavne keď je to normálne rýchlosti, keď je to dvakrát rýchlejšie, to v pohode. Čo nám ešte teda TOK o sebe povie, TOK má 76 mm dielo, čo na tier 6 nie je žiadna úžasná vec, ale to dielo má veľmi zaujímavé hodnoty, čo sa nielen presnosti timingu, ale hlavne fire rateu týka. Tento stroj, prosím pekne, disponuje 76,2 mm, ty kokos to ešte aj milimetre rozdelili šialení Briti, deličkom, ktorý má damage 150. Normálka. Ako Sherman v podstate, ale penetráciu 171. Toto je, prosím pekne, kanón z Firefly. Respektíve, povedzme, že Firefly má dielo z TOKa, pretože TOK tu bol skôr. Jo. Áno, a to, že TOK bol niekde skôr, to je zázrak, pretože v tomto momente som ja s TOKom prvý v tejto pozícii. A viete prečo? Lebo na túto pozíciu išli iba dva tanky. Ja s TOKom a spoluhráč s TOKom. No tak to je dôvod, prečo som tu prvý, lebo naozaj moja konkurencia, tunak bežecká konkurencia, bol iný TOK. Jednoznačne, s TOKom sa malo kedy dostanete na pozíciu včas. A ak sa tam dostanete včas, je to pre vás veľké plus, z dôvodu jednoduchého. Ak ste na pozícii, môžete udržať. A pokiaľ držíte pozíciu, tak budete radi, že máte TOKa. Prečo? To si ukážeme v nasledujúcej scénke. Takže, pohodlne sa odsadte a sledujte. BDR-ko je kaput. Tu som zatiaľ prvé HPčka a ideme si teraz utankovať Panzer 4. Takže hodíme mu tam detak. Neopravujem si kanera zámerne, pretože každá rana, čo do vás vystrelá z takéhoto diela, čo má táto Panzer 4 Schmalturm, vás penetruje. Každá penetrácia môže znamenať poškodenie modulu. To znamená, že gunnera som si neopravoval do poslednej chvíli, keby mi náhodou zničil znova. Ale ku koncu som to už začal opravovať, aby som trafil ten turret, lebo mohol by som dingnúť ten turret. Opäť damage. Stratil som takmer polku života, respektíve ostala mi takmer polka života a zlikvidoval som BDR-ko, Panzer 4 Schmalturm a prakticky celé VK-čko. Respektíve nie, to VK-čko už bolo zlikvidované. Tak dorazíme si VK-čko. Čiže ja sám som tu bojoval proti trom tankom. Ja sám tier 6 proti dvom tier 6 a jednej 5 s veľmi slušným dielom. S tým, že druhý TOK prišiel až teraz na pomoc, čiže nejak sa nezúčastnil na tomto súboji. TOK je úžasný v tom, že vy môžete písať nepriateľom a vysmievať sa im počas toho, ako idete dopredu. Pretože vy, kým niekam dojdete, tak si idete vypísať aj celé litánie. A keďže ja píšem strašne pomaly, keďže použijem iba dva prsty, tudíž ukazováky, tak som si ho napísať celé jedno veľké RUN. Lenže TOKovi neujdete, pretože TOK je strašne rýchly. Hovno, není rýchly, TOK je pomalý, lenže keď proste ten Dylan odsúval, tak mu muselo byť jasné, že neujde aj tak asi kam by utekal KT8 do naručia, že? No vždy lepšie ako sa nechať zabiť TOKom, takže máme 3 killy na účte. V tejto hre ste vlastne mali možnosť, a teda ešte budete mať možnosť uvidieť najväčšiu výhodu TOKa a najväčšiu nevýhodu TOKa. Výhodu ste práve videli, utankoval som 3 tanky. Tento stroj nemá pancier. Tento stroj nemá pancier, to znamená, že ak do vás strieľajú, tak vás penetrúvajú. Jo, ale pokiaľ do vás strieľajú, tak vás zachraňujú vaše HPčka. 1400 HPčiek. Viete, koľko má T-34? 1500 HPčiek. A viete, o koľko týrov je T-34 väčšia od TOKa? O 2 týry. To znamená, že TOK ako tier 6 má takmer rovnaký počet HPčok ako T-34, čo je tier 8. Čiže čisto teoreticky by mal na bojsku vydržať takmer rovnako dlho, keď není v haldavne nič a teda T-34 rovnako ako aj vás penetrujú každou ranou.
Bohužiaľ, práve tá výhoda TT4 je v tom, že ona do Haldanu pôjde a aj ten pancier predku má trošku lepší. To znamená, že zatiaľ čo TT4 budete aj pri osmičkách dingať raz za čas, Doga nebudete dingať. Jedine, to si necháme na záchovku. Na to jedine si spomente, keď stretnem tu na IS-ko. Takže tu som poslal Toga, hen tam opäť píšeme za jazdy, je to nebezpečné, ale keď máte Toga, tak to nevadí. Čiže Tok sa obráti pekne, pôjdem pomôcť sem tam, lebo E25-ka vie byť celkom potvora. Hoci ako vidíte, ona E25-ka proti AT8 zase nemá veľkú šancu, pretože sa musí natočiť pre každý výstrel a tá AT8 není až tak pomalá zase, až tak brutálne neohybná, aby sa nechala obsrať E25-kou. Takže Tok ide pomôcť a ja idem tu zachrániť Artemy, pretože ja som taký veľký Artemy lovník, že? Tu sa naši spoluhráči hádajú, ja milujem túto komunitu vodka, tu každý každému nadáva, aby to nebolo dosť, tak ešte aj ja každému nadávam, je to krásne, všetci sa milujeme. Takže tu teraz nabijam na APC-ko, svoje prvé APC-ko v tejto bitke, pre istotu. Ja neviem, neznelo to ako hit? Ty vole, je bordel. Ono mi to išlo do predného kolesa a ja vám garantujem, že toto musel byť hit, počkaj, je to IS-2? Je to IS-ko. Dilema, IS-ko nemá hity však. Dobre, toto mi prosím vás zistite, pokiaľ je niekto z vás momentálne teraz v garáži, pozrite sa, akú muníciu má IS-ko pri 122 mm kanóne, alebo aký kanón to tam on má, pretože on mi to práve pri takomto uhle, vidíte, že odtiaľto, mi to vrazil do pásu a ten pás to zastavil. A ja som presvedčený o tom, že ten pás by to nemohol zastaviť, ak by to bolo klasické APčko alebo APCR-ko, s tým, že hit by samozrejme zastavil. Ale nie som si istý, či tento stroj má k dispozícii hitko. Ak áno, tak je to jasné, ak nie, tak potom som mal z pekla šťastie. Ale to nevadí, pretože S2 nestia znova nabiť. V opačnom prípade by som už dávno nadsúval a trošičku ho potrolil, hoci troliť s Togom je ťažké, ale dá sa to. Ale takto mi stačilo ho utankovať, pretože on, aj keby si ho nabiť, tak ma už nezabije. 526, čo mi ostalo, to zvládam. Ale vyžerala mi ho Artinka. V tomto prípade naozaj vyžerala, lebo stihol by som ho utankovať. Hoci bol despotnutý, už by som ho nejako sunul. Nevadí, Artinka mi v úvodzovkách pomohla a ja pokračujem vo svojej ceste za dobrodružstvo. Tok je úžasný, pretože na normálne Fivko by si mohol lahnúť na ten jeho vrch, na tú kaputu taký je dlhý. Ale to za sebou prináša pomerne veľké nepríjemnosti. A totiž schovať sa. Ako sa schováte s Togom? Výhodou je, že turret je vpredu. To znamená, že ono, keď vybíhate na nepriateľa, tak nemusíte vytiahnuť celú túto tú veľkú vec a až potom, že si dáte 5 krát, kým sa na neho namierite. Ale ten predok je predsa len dosť dlhý, ako vidíte. Čiže keď vybíjate na nepriateľa, typujem, že rátajte s detrakom. Nepriateľ vás detrakne a potom no máte problém, keď ste detraknutí, lebo raz sa opravíte, druhýkrát čo. Takže pozor na to, vybiehať s tokom je vždy celkom náročné. Na druhej strane, HPčka vás podržia, čiže keď vybiehate a detraknú vás, mali by tam byť nejakí spoluhráči, ktorí vám tam vybehnú s vami a budú vám pomáhať palebne. Takže rašovať s tokom sám proti viacerým nepriateľom je problém. Brániť pozíciu to sa ešte ako tak dá, ale vybiehať proti viacerým nepriateľom spoza rohu to sa neodporúča. Ale zase na druhú stranu brániť pozíciu, ako som už povedal, tak na to má to kapacity, hlavne kvôli svojim úžasným HPčkám. No, ale poďme si povedať teraz niečo dôležitejšie, a totiž koľko nám vlastne taký tok zarobí. Pretože sa nám strhla celkom nepekná debata o tom, že ktoré premiové tanky zarábajú najviac, tak jednoznačne osmičky, ale ktorá z nich, no asi všetky rovnako. Aj keď ja stále hovorím, že TT4 je môj jednoznačný favorit, potom jak Figer tiež v pohode a k ostatným sa nevyjadrujem, pretože ich čo? Nemám! Tak prečo sa ma stále pýtate na môj názor? Môj názor je rovnako invalidný ako názor hoci koho iného, kto ten tank nemá. Tak asi tak. Ale Toga mám a preto o Togovi môžem aj mudrovať a môžem sa tvariť, že všetkému rozumiem, pretože ako inak. Spidero, Tog survived High Caliber. Áno, High Caliber je možné si dať s Togom, pretože to DPM-ko toho diela je naozaj krásne a ten aiming time, hlavne teda vďaka úžasnej rýchlosti. Toto je T95-kovský syndrom, alebo ak sa to volá. Proste vy idete síce je strašne pomaly a vďaka tomu ste veľmi rýchlo namierení. Je to proste tak, bohužiaľ. Ono teda tá pomalosť má svoje výhody, ale verte tomu, že má to viacej nevýhod ako tých výhod. To je fakt. Čiže vy vďaka svojej pomalosti viete rýchlo nameriť nepriateľa a ten sa väčšinou nestihne uhnúť. Hoci mali ste možnosť vidieť, že to VK-čko mi ušlo vtedy spod toho hru a musel som ho naháňať ešte dobrých pár sekúnd. Aj, bolo to veľmi napínavé. Mal som tam dať podmas nejakú hudbu z Kobra 11, aby to bolo ono. Ale teraz to je dôležité. 50 tisíc takmer v čistom som si zarobil. Keby som nevypálil to jedno APC, ktoré bolo pomerne zbytočné, chcel som mať istotu, tak by som jednoznačne zarobil tých 50 litrov v čistom. Je to tých 6, stojí to koľko tisíc? Stojí to asi polovicu toho, čo stojí Jagdtiger 8-8, takže v tomto zmysle jednoznačne
zarábate taktiež aj polovicu. Táto bitka nebola až tak úžasná, zase ako povedzme taká podarená ako tá bitka z tie bitky s T-34 a potom tá jedna z Jagdtiger 88. Nebol tam ani Top Gun, bol tam Ace, bol tam Esičko, ale to je to zase nie je také dôležité. Podstatné je, že teda tých 50 tisíc za lepšiu bitku. To sú asi zárobky, ktoré môžete očakávať. S premiumkom pochopiteľne. Teraz sme sa posunuli asi o rok dozadu. Toto je z januára. Toto je replay z času, alebo z časov, kedy som si tento stroj zakúpil. Tiež to bolo asi nejaké novoročné zľavy, respektíve vianočné zľavy. Takže veľmi starý replay. Zoznamoval som sa týmto tankom, máme krásny matchmaking, minulé bitke ste videli sedmičkový, to si rovno povieme. Tento stroj má obmedzený matchmaking na sedmičky. On by v osmičkách ťažko niečo spravil. Nezabudujete jeho najväčšou výhodou jeho úžasné množstvo HPčok, ale takéto množstvo HPčok je vám s prepáčením k hovnu v osmičkovej bitke, keďže máte menej tých HPčok ako povedzme tá T-34, dielo máte tiež slabšie. A vaše DPM-ko začína sa podobať na DPM-ka klasických osmičiek. A stále vám vaša úžasná rýchlosť zostáva. A teda čo s touto rýchlosťou, no? Ako sa z toho nejakým spôsobom vysomárime z tejto tu veci? No jednoznačne poznáte môj herný štýl, ja chodím proste na kopec. Mňa to na kopci baví, lebo z kopca máte rozhľad, viete čo sa deje a hlavne na kopci je vždycky všetká sranda. Niektorí ľudia motivujú všetkých, choďte na kopec, lebo je tam pivo. Nestačí povedať, choďte na kopec, ja tam idem hneď. Na kopci totiž sa väčšinou stretávajú fronty. Ale, viete čo je problém na kopci? Že sa dochádza ku križovej palbe. Tým, ktorý obsadí kopec, má jednoznačnú výhodu na majcoch. Vy môžete stať na úpeti, na jednej strane, na úpeti druhej strane bude stať nepriateľský tým, Martinky budú občas soliť, je to iba jedno grille, čo máš, tak nezesí hoci. Faktom ostáva, že ak vás trafí to grille takto do vrchu, ja teraz som začal mieriť, takto do tohto vašeho kapotného motoru, tak samozrejme je to zabolieť aj za tých 400-500, či koľko ten grille dáva, za 600, neviem presne, má 15, ale už nepamätám to číslo. Vie to proste bolieť. Ale inak, keďže mám tých HPčok pomerne dosť, tak by ma vypnúť nemusel. No, ale teda, kto obsadil kopec? Dá sa, že nikto. To je úžasné, pretože toto nám dáva možnosť ten kopec nejakým spôsobom držať, ale čo je ešte lepšie, mne to dáva možnosť stogom kopec obsadiť. Čo teraz musím upozorniť ľudia, toto doma neskúšajte. Toto fakt doma neskúšajte. Na to som tu ja, aby som vám ukázal, ako to vyzerá, aby ste to nemuseli robiť doma vy. Teraz som mimochom skopíroval Midbusterov, oni tu už niečo takéto hovorili, že skúšame to my, aby ste to nemuseli robiť vy, alebo to bol niekto iný, každopádne neberte si tohto príklad. Toto vážne, nerobte. Ale ako máte možnosť vidieť, prešiel som bez újmy na jedine, bez straty jediného HPčka. Keďže máme 5-kový a 6-kový matchmaking, tak po mne strelil prevažne 5-ky, ktoré ma dingajú, lebo ma blbo trafil chlapec asi. Ale vidíte, že tento stroj je možné dingnúť. Takže zase, ako nemáme pancier proti šestkám, ale tie peťky to ešte dokáže zastaviť. A vždy, vždy mierte na predné kolečko, nezabudete. Teraz nabijame hečko, sledujte. Krásna práca hečkom. Noste hečka v tomto goju. Je to 7-6 z Firefly'a, ale dôležité, ale hečka v dnešnej dobe, a tak aj pred rokom rovnako, toto bolo tesne po tom, čo tesne pár mesiacov na to, čo pridali Waffentrackere, čiže ono tie hečka majú v hre opodstatnené. Nezabúdajte proti slabopancerovaným vozidlám ako je T-49, Hellcat, ale aj Waffentrackere. V prípade niektorí Francúzi, možno ak máte väčší kaliber z boku, tak tie hečka im dajú za krajší damage a hentu som zabil práve vďaka hečku. No, máme tu Štuga. Štungeschutz 3, ale ešte základná verzia bez toho, aby bol ešte predtým ako bol rozdelený na to, čo to bolo Gčko a Ačko tuším, neviem, Dčko, neviem. Neviem, až to delili, ale asi ich to bavilo. Dobre, teraz sa točíme. Vidíte tú rýchlosť točenia? Keď sa točíte, tak zablokujete asi polku mapy a vaši pohráči sa budú asi na vás hnevať, ale bohužiaľ iným spôsobom to nejde. Môžete cúvať. K cúvaniu si tiež niečo povieme. Keď stogom cúvate, tak vlastne máte lepší pancier ako... Takto, odzadu máte lepší pancier ako spredu. Čím to je? Spredu máte nejakých, ja neviem koľko, 50, 60, 70, 80 tam je? Neviem presne to číslo, môžete si to všetko pozrieť v tabuľkách. Je to verejne prístupné, žiadna cenzúra, nič, takže kľudne si to pozrite. Ale je to obyčajný kolmý, neklopený, tak na spodku trošku klopený, ale inak veľmi kolmý pancier. Naturujete rovnako. Čo je prúser? Ale odzadu máme jeden krásny, približne o rovnakej hodnote hrubý, ale výrazne naklopený pancier. Čo to znamená? Keď cúvate a útočíte takto na nepriateľov, idete rýchlosťou asi 4 alebo 5 km za hodinu. Čo je fascinujúca rýchlosť. Ale nevedia vás nepriateľia penetrovať.
Okolo Tier 6 prakticky nemáte vozidlo, ktoré by vás vedelo ľahko penetrovať. Respektíve určite sa dá, ale budú vás dingať. Budú vás prevažne dingať až do toho momentu, než začnú paliť do turetu. Pretože nezabudete, že turet budete mať tak či tak otočený predkom. A to by ste si nepomohli, keby ste ma točili zadkom, lebo zadu to má rovnaký pancier ako spredu, možno aj menší. Čiže ak chcete využiť techniku cúvania stogom, je to veľmi fajn, bohužiaľ nebude to fungovať, lebo máte turet. A ten turet vám proste pokazí vaše plán. Mimochodom, v tejto hre ste videli niečo unikátne, a totiž situáciu, kde som stogom ešte nestratil jediné HPčko, a to som bol pomerne nejaký čas teda na tom frontline a strelal som, snajpoval som tam chlapcov odtiaľ z hora, ale mal som krytie, celý čas som mal krytie a opäť. Ja som schytal si za jazdy od Stunak od Slugera, či Jacksona, či ak sa tá vec volá, už je to Jackson, už taký Sluger. Ale inak sa snažím kryť. Nezabudajte, stogom sa dá kryť. Ten stog je veľký, obrovský, ale občas sa proste podarí ho niekam schovať. Ako dá sa to zariadiť. Ale v niektorých situáciách jednoducho ste nútení zautočiť a prúžia si mi nekašľa jednoducho stratiť pár HPčok, aby ste si mohli ten damage vymeniť. Tento stroj je damage dealer. To znamená, že vy musíte tlačiť, tlačiť, tlačiť. Pokiaľ máte 10 HPčok, tak netlačte, pretože vás zabijú, nemáte panciera, to nezabudnite. No, a teda možno sa vám teda už na ústa tlačí otázka, že prečo tento stroj teda kupovať? Čím je taký úžasný? Je rýchly? Není. Má veľké, obrovské dielo? Nemá. Má fajn DP, to hej, má aj veľmi dobrú DP, nie depresiu. Damage per minute, to je fakt. A má pomerne slupnú, aj tú depresiu má dobrú, sa necvrďme, že nie. Má veľmi veľa HPčok, to je tiež pravda. Panzer to nemá a je to pomalé. No neviem, neviem, neviem. Obmedzený matchmaking síce má, ale tak to má polovica premiových tankov, čiže čo je tento stroj výnimočný? No samozrejme, tog je výnimočný, o tom sa nehádame, ale či má výnimočné vlastnosti v tom zmysle, či je dobrý? To je tá dobrá otázka. Je tento stroj dobrý? Dá sa s ním dobre zahrať? Nie. Tento stroj nie je dobrý. Tento stroj nie je tankom, s ktorým by ste vedeli príliš ovplyvňovať situáciu na bojsku, ako s T3 a 4, možno Jaktigrom alebo J6 a podobnými somarinami. Tento stroj je proste tog. Je to pomalé. Kým sa niekam dostanete, kde vás je treba, tak nepriateľ odtiaľ buď zdrhne, buď vám vyzabíja celý tým, alebo všetci vaši spoluhráči vyzabíjajú všetko. To je to, čo ste mali možnosť vidieť v tom minulom replay. Ja som sa dostal do pozície, veľká výhoda, držal som to. Tog sa ukázal vo svojej najväčšej, najkrajšej podobe. Ďalšia polka hry bola celá o tom, že sa presúvali. Jedno zlé rozhodnutie, že som na jedno nesprávne miesto. Ak by sa tam neobjavilo to ISko, už si dokonca hry nenastrelám, pretože on sa presúval. Ešte raz som poslal druhého toga na druhú stranu, alebo teda, že on sa tam poslal, pretože najvyššie tam dva proste togy išli niekam, kde nás vôbec nebolo treba. ISO spička by skapala, či ATO spička by skapala a čo z toho. Čiže proste tog je netaktický stroj. Ďalšia vec, nemôžete s ním útočiť, to som už povedal, lebo Detrak, pancier, všetko toto je mimo váš prospech. Inak 1400 HP čo vlastne není až tak brutálne veľa, ako by sa vám mohlo zdať. Jednou ranou schytáte za 400 nejaké hufnice a ostane vám 1000. Prídu nejaké 3 ďalšie tanky, každý vám dá za 150. To máte koľko? To máte ďalších 450 dole a máte po polke života dávno preč. A vy medzi tým smiete vymeniť koľko? 4 rany vystreliť, čím nezabijete ani jedného z tých nepriateľov. Samozrejme, pokiaľ sa zadarí a dávam to krásny matchmaking a nejakým zázrakom sa vám stogom podarí obsadiť kopec, tá bitka vie byť krásna. Plus ešte s rewardom 50 tisíc som zarobil dohromady, koľko nám to píšu. To zistíme hneď za chvíľku. 121 tisíc, minus náboje, minus 10 tisíc povedzme. Takže som si zarobil dohromady celkom slušný peňažný obnos. To je fakt. Potenciálny damage receive 1290. Ostal mi koľko HPčok? To už síce neviem, ale pomerne málo. 115 tisíc som si zarobil. Takže received 47 tisíc v základe, 71 tisíc premiumkom. Takže bez tej odmeny to riešme. To znamená, že minus 5 tisíc, čiže nejakých 65 tisíc by som si zarobil v tejto bitke. Pekný výsledok. Áno, je to pekná peňažná čiastka, ale toto sa vám podarí, iba keď sa stogom darí. Bohužiaľ. A darí sa stogom stále? Nie. Stogom sa darí iba v mojich videách, pretože vyberám iba tie podarené replaye. Neukazujem vám hru, kde som sa stogom rútil rýchlosťou 15 km za hodinu šírým polom, pretože široko ďaleko nebolo kam sa schovať a najbližšia prekážka bola kilometr predo mnou. A medzi tým zrazu doletel jeden knedlík, potom doletel druhý knedlík a nakoniec do mňa dopadol delostrelský knedlík od Humela, ktorý mi dal za 1000 povedzme. Tak za 1000 nie, pretože tie prvé dva knedlíky mi už takú tú
600-večku zobrali, čiže za tých zvyšných 800. Takže ono s tým tokom to nie je taká labúža, ako by sa mohlo zdať. Skočme si teda do verzie 9,2, aby sme si zodpovedali tie zvyšné otázky, ktoré sa nášho milovaného toka ešte týkajú. Máme tu opäť sedmičkovú bitku. Našťastie tentokrát máme tých sedmičiek iba malý počet, konkrétne 4. A máme krásnu mapu Lakeville. Prečo táto mapa nádherná? Kto z vás videl Talk the Monster video? Moje prvé Vegasom, alebo teda respektíve povedzme druhé Vegasom spracované video. Moja jedna z dvoch púloviek bola práve s Togom. Môj prvý ace na Togovi bolo to začiatkom tohto roka. Takže už je to hodne dávno. A, veľké A, pokúsim sa túto stratégiu zopakovať. Tentokrát tu máme ale sedmičky, čo môže byť trošku horšie. A zároveň, pozrite sa, Tok si nemôže vyberať na tejto mape. Vy môžete buď ísť doľava, alebo ísť doľava. Vy nemôžete ísť doprava, prečo nie? Pred chvíľkou som vám hovoril môj kulinársky recept na to, ako si uvariť knedlík z toga. Jednoducho knedlík odtiaľ a potom len takýto knedlík odtiaľ. A pardon, to nie, Artinku tu nemáme. Good for me. Pokiaľ není Artinka v týme, je to perfektné, pretože Tok sa môže zbaviť jednej strasti, ale máme tu ďalších 15 problémov a každý jeden problém predstavuje nepriateľské dielo. Čiže respektíve každé nepriateľské dielo predstavuje problém, tak som to chcel povedať. Už sa tam otávam, poďme to zrýchliť, takže toto je asi najrýchlejšie idúci tok, ak ste kedy mali možnosť vidieť a už ho nikdy neuvidíte. Dobre. Takže sme na pozícii. A ďalej ani nepôjdem. Nemáme Artinu, ako som už povedal, to znamená, že ja môžem stať tu, bez toho, aby som sa nejakým spôsobom kryl. Jediné, čo musím si dávať pozor na ich tela. Takže, KV1-sko nesklopí, máme tu starú verziu KV1-sk, kto by nevedel. To by som rád vysvetlil ľudia. Ja keď ukazujem replay zo starých verzií, pretože Adiku už mi vždy pomôže zálohovať, fotko než ho updatenem. A preto v starých verziách sa zobrazuje minimapka ako v starej verzii, garáž ako v starej verzii, tanky v mojej garáži sú také, aké boli v tej dobe, pretože to sú fotky. A všetko, čo proste v tom replay a v tom videu a celkovo vidíte, je to, aké to bolo v starej verzii. Takže proste ja už neviem, čo mám robiť s ľuďmi, ktorí mi vysvetľujú, že si mám aktivovať posledné spotnuté pozície nepriateľov, keď ukazujem replay z verzie 9,2, v ktorej toto vo vodku nebolo. Je to také náročné pochopiť a konkrétne v tom videu som asi 4-krát zmenil, že prosím ľudia, toto je bývalá verzia. Krátko po update. Takže pochopiteľné, že tam nemám žiadne spotnuté bývalé pozície nepriateľov, keďže to v oficiálnom balíčku vodku nebolo, hoci teraz to tam už je. Áno, ja viem, aktivoval som si to. To neznamená, že sa mi to aktivuje aj v starých verziách, veď to je blbosť. No a vrme sa teraz k Togovi. Čo tu máme možnosť vidieť, je totálny masaker. Nepriatelia z časti vybehli, z časti strieľajú. Neviem, do koho strieľajú, nestrieľajú do mňa. Čo mňa drží úplne v kľude, pretože vy máte s Togom nielen krásne HPčka, ale aj schopné dielo, čo sa damage dealingu týka. Čiže, pokiaľ už po vás nepália, teda nevyužívate ten svoj potenciál na to, aby ste vy kolektovali v sebe ten damage a nimi slovami zbierali železo, jak by naši počerní spolupčania povedali, tak samozrejme vy ten damage môžete aj dealovať. Rozdávať. To by už naši občania nepovedali. Rozdávať, to sa im nepáči. No a tým pádom, oni začal čo pálili, museli vybehnúť. A jak vybehli, schytali. Najväčší damage tejto bitke bude mať pravdepodobne ja. Minimálne zo skupinky tu na nás. Tie TDčka budú mať podľa mňa menšie ako ja. Verím tomu, lebo ja som neustále pálil, až sa mi prehralo dielo 100. Čiže táto bitka bude asi za ace, práve ďaká tomu. Á, vidíte, rýchly aiming, rýchla strelba. Trafil som ho skôr ako dávno namierené TDčko. Takže máte možnosť vidieť ten tog. V istých momentoch naozaj máte svoje chvíle. Jak sa hovorí, aj togy majú svoje dni. V pozitívnom slova zmysle tentokrát. Čiže áno, s togom sa dá zahrať parádna bitka, vie to byť aj zábavné, ale bohužiaľ aj veľmi frustrujúce. A jesko si už zoberieme tu zase. Keď už vystrčí pár KV1-esko. Keď už vystrelil, tak už si ho zoberieme. Nech je teda. Vidíte, 1028 HPčok. Jednou ranou som stratil prakticky, koľko to je? Viac ako štvrtinu HPčka. Viac? 400? Áno, viac. Čo to znamená? No, že KV1-esky pre vás predstavovali vždy najväčší problém. Našťastie v dnešnej dobe už KV1-esky nepredstavujú taký problém, keďže boli trošičku rozdelené na viacero strojov, že? 6 a 5, je to proste teraz inak. Či vlastne omyl, veľký omyl, pretože v dnešnej dobe sú tie KV85-ky, či ak sa volajú tie tier-6-ky, majú k dispozícii stovky, ktoré vám síce nedajú za 400, ale budú vám soliť krás tých 241 ránov a strieľajú pomerne často, čiže
Nie, s tým tokom fakt nemáte dneska, že stále vyhraté. Ja mám 5 kg a dám si za chvíľku 6. Ako máte možnosť vidieť, môj úspech z minulej, teda z tej dávnej bitky sa mi nezopakoval. Púlovka to tentokrát nebude. A na to bojaníka aj sa to stačí a mne to vrcholne vyhovuje. Takže mali ste možnosť vidieť, tok obstál v tejto skúške ohňom veľmi dobre. Mal som za zadkom veľmi veľa spojencov, takže nepriatelia spravili chybu a nevybehli na nás. Keď sú nepriatelia tupí, tak tok si nás strelil. A keď sú nepriatelia schopní, s tokom nezmôžete nič. Ale našťastie prvá z možností bola práve sa týkala tohto replayu a my máme svojho milovaného topgeníka. A týmto pre nás končí. Takže, ešte vystrelíme, ale nestihneme a ukončíme túto bitku. Prostredníctvom troch replayov z troch rôznych časových období som vám ukázal tri možné situácie, ako sa dá s tokom pekne nastrieľať, zarobiť pekné peniaze a celkom si bitku užiť. Ten prvý replay bol nudnejší, to si povedzme na rovinu, tie ostatné boli trošičku lepšie. Ale, čo je problém? Tieto replaye sú atypické pomerne, ono s tokom nejazdím často, čiže je možno, že by som tých replayov mal takýchto pekných viacero, ako len tieto tri. A teda netvrdím, že je to až také vynimočné, dá si s tokom peknú bitku, to nie. A dá sa aj pekne zarobiť, tých 50 tisíc naozaj je reálne zarobiť aj v horšej bitke. To netvrdím, že by nebola pravda. Hovorím len tom, že nechcem, aby ste si kupovali toga preto, lebo očakávate dobrý stroj. Ak chcete premium tam kvôli zárobkom a nechcete si priamo kupovať osmičku, tak povedzme investujte, no vlastne 25 už nemôžete, takže čo vám ostáva? Neviem, čo vám ostáva. Netuším, ktorý premium tank by sa vám oplatil, ale zo stovku neodporúčam, dožačej toho toga. Ale jednoznačne nekupujte toga v tom zmysle, že budete sklamaní. Tog není stroj na zarábanie, tog není stroj na zábavu, tog není stroj na všetko, na čo by ste stroje vo vodku možno očakávali, že by ste ich používali. Respektíve opravím sa, tog je na zábavu, ale trošku inú formu zábavy. Viete, poďme si to porovnať s umením. Máme klasický, máme romantizmus, máme nejaký barok, čo bol dávno predtým, klasicizmus a renesancia, ktorou to všetko začalo po dobe temna. Na všetko to boli také tie klasické smery, no klasické, no, nie priamo klasické, ale také tie veľké mainstreamové smery. Proste jedna doba a všetci ideme jedným prúdom a pár magorov, čo robí niečo iné. Tí sa väčšinou považovali neskôr za prekopníkov, ale v tej dobe to boli magory. No a potom sme zrazu nám prišla niekedy v 20. storočí, alebo teda začiatkom 20. storočia sa tam objavuje akási moderna. A ja si dovolím tvrdiť, že tá moderna bola divná. Svojím spôsobom niektoré veci boli zaujímavé, lebo tam bolo veľmi veľa smerov, ale moderna ako taká v mnohých prípadoch predstavovala taký dadaizmus napríklad, hej? To je psychopatická tvorba skoro, že ja nechápem, čo na tom ľuďom môže páčiť, netvrdím, že by to bolo vadné, že sa ľuďom toto páči, len hovorím, že ja to nechápem. Nemám preto pochopenie. A TOG je taký dadaistický stroj. Proste toto je krása, ktorú v tom musíte hľadať. Alebo ju možno vidíte priamo, nemusíte ju hľadať, ale musíte to tam nejakým spôsobom vidieť. Pokiaľ tam nevidíte, nenájdete ju. Teraz som veľmi kontradiktoval tento svoj výrok, takže je to fajn, pretože pokiaľ hovoríte a nedáva to zmysel a hovoríte o Togovi, je to v poriadku. Pretože tento stroj nedáva zmysel. A to je presne ono. Na tejto hre si komunita hráčov vytvorila okolo Toga jednu celé náboženstvo. Proste togistická sekta existuje. Je to sekta, ktorá vymýšľa o Togovi vtipy a tým si ho uctiava. Je to sekta, ktorá s ním hrá preto, aby ukázala všetkým, že Tog tu stále je a stále na nás dozerá z nebies a podobné veci. Proste Tog je stroj, ktorý nemá konkurenciu, ale nie konkurenciu, on nemá obdobu v tejto hre. A ľudia si nekupujú Toga, pretože nejakým spôsobom chcú mať dobrý tank. Ľudia si kupujú Toga preto, lebo počujú volanie Toga. Pokiaľ počujete volanie Toga, kúpte si ho. Ideálne teraz, keď je v zlave. Pretože, ako vidíte, Tog je štedrý a dokáže nám poskytnúť aj niečo naviac. Ale nekupujte si Toga, pokiaľ toto volanie nepočujete. Ja som toto volanie počul, čo je zvláštne. A musím povedať, že som spokojný, pretože mať Toga v garáži je taký zvláštny achievement. Viete, na čo sú dobré achievementy? Na nič. To sú také tie, ako keď ste niekto z vás možno hrali v Modern Warfare 2 multiplayer, také Acolodes, sa tuším, a Acolades, alebo nejaké Acolodes, neviem, nejaké také označíky, ktoré vám živoj na nič neboli, nepriatelia si ich nemohli pozerať ako vaše oznaky na lodku, nikto ich nevidel, videli ste ich iba vy, a boli to totálne somariny. Ale keď ste to mali, tešili ste sa z toho. A Tog je presne toto. Je to stroj, z ktorého sa tešíte už len preto, že ho máte v garáži. A tešíte sa z neho o to viacej, keď ho z tej garáže vyťahnete a prevetráte ho pekne na tých širých lúkach až do momentu, kedy vás trafí ten spomínaný knedlík.
Takže, jak to nejako uzavrieť? Ako s Togom hráť? Videli ste tri replaye, tie replaye boli jednoznačné. Ukázal som presne to, ako s tým Togom hrám, ale raz za čas to vyjde. Viac vám k tomu neviem povedať. Prečo si Toga kúpiť? Som povedal tiež. Musíte proste počuť volanie. Ak ho nepočujete, kašlite na to. A posledná vec. Tak, ja vám môžem už len zablahopriať. Krásny nový rok. Nech sa darí, či už na bojiskách. Nech vás knedlíky obchádzajú. A nech vám táto hra privedie viacej úsmevu ako nervov a strasti a nenávisti. Pretože, áno, buďme k sebe úprimní. Táto komunita, ktorej som ja súčasťou a tiež svojou mierou prispievam k tejto hrôze, si v kuse nadáva a je to na tých bojiskách naozaj občas veľmi, veľmi smutné. Ale raz za čas, keď si tú bitku viete užiť, je to, myslím, že oveľa lepšie minúta energie, ako rozčulovať sa kvôli nejakým núbom a poliakom a zemiakom a iným veciam. Nemyslíte? Tak dajme si všetci novoročné predsavzatie. Ja viem, že novoročné predsavzatie sú blbosti, ale prečo nie? Tak sranda musí byť. Dajme si všetci novoročné predsavzatie a vyserme sa na rage pri vodku. Ja som od minulého roka si nejakým spôsobom v tomto smeru robil progres a je to lepšie. Človek sa naozaj lepšie cíti, keď sa nemusí rozčulovať kvôli hlúpej hre, takže pokiaľ sa tu nájdu medzi vami diváci ľudia, ktorí majú tendenciu sa kvôli takýmto blbostiam nahnevať, serte na to. Aj tak je to každému prdele. Pozrite sa, mne polka divákov nadáva, že som noob, pretože nemám na dielách markery, tie hviezdičky a pásiky. A viete čo? Ja som noob. Ja som zasraný noob, ja to neviem hrať. Takže do mňa. Na štatistiky sa vyserte, hrajte to pre zábavu, pretože pokiaľ to nehráte pre zábavu, hráte to zbytočne. A tým sa s vami lúčim, som Spider a zdar. Krásny nový rok.